Páni svadobani, či dovolíte do vašeho domu pristúpiť a vašu nevestu uvidieť? Páni starší, páni mladší, páni svadobani, či dovolíte do vašeho domu pristúpiť a vašu nevestu uvidieť? Páni starší, páni mladší, páni svadobani, či je toto ona? Či je toto ona? Páni starší, páni mladší, páni svadobani, či je toto ona? Prístup k nej, podajte si ruky a ty, poctivý mládenec, príjmi túto poctivú pannu pod svoju ochranu. Mladá nevestička, pýtam sa ta, dá si venec zad, alebo radšej hlavu stať? Vieneček vzít. Vážení priatelia, naozaj ženil, tak by to začalo byť skutočne najzaujímavejšie, pretože podľa starého krakovanského zvyku teraz nasleduje odvádzanie nevesty na lože. Ja musím pracovať, na lože nemôžem ísť, poprosím starejšieho, aby ju odviedol. Nech sa páči. No a ja privítam našich ďalších svadobných hostí. Krásne tátoše ich privádzajú. Dovoľte, aby som vám ich predstavil. Na svadobnom voze, na ktorom som včera vozil hnoj, privážajú Zoru Kolínsku, Ľuba Gregora, Bratislavských hercov a ďalších dvoch hercov z Nitry, z divadla Andreja Bagara, je to Milan Kiš a Jozef Dolci. Vítajte medzi nami. Nech sa páči k svadobnému stolu. Milí naši hostia, dovolte, aby som vám predstavil moju dnešnú nevestu. Je to speváčka Michaela Linková, ktorá prišla až z Prahy, aby našla toho pravého. Takže sme svoji. Usaďte sa, nech sa páči, zasmejme sa, vypíme si, čo len dých a hrdlo ráči. No.
Ale skôr, ako sa začneme zabávať, moja dnešná nevesta vám vyzradí, ako sme sa vôbmi dva... sa zabavili, povieme si hneď na úvod niečo vtipné. Dočkajte, krajíček, dočkajte. Prepáčte, ja som vás zabudol predstaviť, Miško. Nie, o to nejde. Mna nemusíte. Mna vácej poznajú ako vás. Ale, no ešte, že som stačil dofrčať. No a kde ste doteraz trčali? No ale, bol sem tot za svoju starú. Dala sa poldegrafovať. No, vy ste tam museli trčať? No. A čo bych musel? Nemusel, ale velice sem chcel vidieť, jak bude vypadať, keď sa usmíva. Ale že sem vás ešte zhaltoval. Kto nám poví, ktorý vtip bol najlepší? No tak to, ja si myslím, že v Krakovanoch, aspoň pokiaľ to ja poznám, má najväčší zmysel pre humor riaditeľka tunajšej školy, súdružka Anna Horanská. To totiž bol jej nápad, aby som sa tu znova oženil. To už je 48. krát moju manželku. Takže poprosím vás, služka riaditeľka, či by ste boli taká milá a neposudzovala svadobné dary, ktoré prinesú dnešní naši hostia. To vždy, ale na svadbe robia starejší. Dobre, ale dnešná úroveň emancipácie to dovoluje, že to môže byť aj starejšia. No, ale aby celá ťarcha nebola len na vás, tak nám predstavte svojich dvoch podstarejších. Áno, tak prvý podstarejší je inžinier Jan Bula, predseda miestneho výboru Národného frontu a tajomník miestneho Národného výboru v Krakovanoch. A druhý podstarejší je predseda miestneho Národného výboru v Krakovanoch Rudolf Macháč. Ďakujem veľmi pekne.
A teraz nech už je naše veselie veselé. Začneme našu svadobnú zábavu galantne. Navrhujem vtipmi o manželkách. Začína odborník na manželstvo Milan Kiš. Áno. Tak teda kaderník upokojuje čerstvú nevestu a hovorí jej: mladá pani, nemusíte mať vôbec nejaké obavy. Verte mi, túto svadobnú frizúru, to som robil najmenej 100-krát. Vážne? No tak to sa mám na čo tešiť však. No samozrejme, pravdaže. Veď rád sa mi už musí konečne podariť. Ľubo Gregor. Počúvaj, Fero. Ty sa zbláznil. Prečo kupuješ svojej žene nové šaty, keď sa s ňou rozvádzaš? No prečo, prečo? Pretože v starých by na súd nešla. Jozef Dolci. Nastávajúca manželka hovorí ráno, v deň svojej svadby, svojmu vyvolenému: miláčik, dnes je najšťastnejší deň nášho života. Áno, áno. Sľúb mi, že nebudeš piť, fajčiť, tárať sa po krčmách a že nikdy sa neobzrieš na inú ženu. Sľubujem, sľubujem, drahá, sľubujem. Miláčik, a keby som bola v nebezpečenstve života, vedel by si za mňa obetovať svoj vlastný život? Drahá, v tomto momente, čo už s takým životom? Zora Kolínska. Rialanka ukončila takto manželskú zvadu. A keby si ma mal aspoň trochu rád, Ervin, tak by si si bol za ženu zobral voláku druhú. No vlastne, vlastne dobre, že ja žene šaty nekupujem, no. Kde krajíček? No nič, len očúvam vtipy na neborké ženičky, no. No však, lenže ste taký ufrflaný, ako by ste ani ženáč nebol. Tak mňa sa to netýka. Moja žena je aniel. Nie, to máte šťastí, krajíček. Moja ešte žije. Miško, nechcel by som jesť vašu večeru, ak vaša manželka sa v televízore. No, ale páni starejší nám prezradia, ktorý vtip sa im páčil lepšie ako Miškové lamentácie. No, porote najlepšie sa páčil vtip, ktorý hovoril Jozef Dolci. Jozef Dolci, blahoželáme Jozefovi Dolcimu. A autorovi víťazného vtipu posielame jeden zelený svadobný dar. Je to Jan Broš z Neratovíc. No, po vtipoch o manželkách sa dozvieme od nevesty Michaely Linkovej, aký je jej odborný pohľad na lásku. Teď nedokážu.
Manželiek sme sa zadrapili už skutočne posledný raz, lebo teraz si zoberieme na mušku manželov. Začína Zora Kolinská. Manželka vyčítá manželovi. 20 rokov sa lopotíš v tom podniku a jediné, čo sa ti zvýšilo, je krvný tlak. Jožko, nech sa páči. Prednášajúci zápalisto hovorí o škodlivosti alkoholu. Sú prosím prípady, kedy aj žena odíde od muža, ktorý pije. Prosím, a koľko treba vypiť, aby odišla? Počúvaj, Milan. Počul som, že ti odišla žena. Že odišla späť svojim rodičom. Je to pravda? Je, povedal Milan. Povedala mi, že už ďalej nemôže jesť, čo jej navarím. Ženička pracuje na záhrade, okopáva, okolo ide richtár a pýta sa, hej, suseda, gazda je doma? Áno, doma. Ale ľahol si, je ústatý. Viete, mali sme dnes také rušné dopoludne. Vážne? A čo sa stalo? Ale nič. Narodil sa mi synček. Tak mužom sme trošku preprali bielizeň. Ja si myslím, že lepšie ako ich vlastné manželky. A teraz sa opýtam, aký je názor na pranie u rady starších, starejších. Tak najlepšie prala Zorka Kolinská. Zorka Kolinská. V tomto kole víťazí Zora Kolinská. A 100-korunovú, krásne vyžehlenú prémiu posielame na adresu Eva Mozgiová, alebo... Mozgvová. Mozgvová, Horní Mesto, blahoželáme. No keď tak počúvam tie posmešky o manželoch, prišlo mi na um, že sa ťa teraz, Michaela, verejne opýtam tu pred divákmi, pred televíznymi kamerami, čo si vlastne myslíš o mne? Ale mluv.
když to říkám já. Tak můžeš jet na pocit, který spíš. To víš, že v ničem nestrácíš. To víš, jsi jediný a jedinečný. Když se ptáš, tak říkám ti jen pravdu, pravdoucí. Budíš zájem, nemáš eko nadbytečný. To víš, jsi mužný a žádoucí. To víš, když se na to ptáš. To víš, že nejlíp objímáš. Že jsem pouze tvá. To víš, když to říkám já. Tak můžeš jet na to vzít, kým spíš. To som chcel od sebe počuť, to som sa dozvedel. Čo má taký chlap na výber vlastne? Ožení sa a stane sa trvalým zákazníkom dámskej módy od Dior, to Priora. A je bez fúka, no. A ak sa neožení, má starosti ako jeden starý mládenec so svojím vkladom v sporiteľni. Dievčine za tou prepáškou podal vkladnú knižku a povedal jej, prosím si vybrať. Ona hovorí, koľko? Všetko. Ona mu vyložila 114 724 korún 50 halierov. On ich starostlivo prerátal, vracia to devčine a hovorí, v poriadku, môžete ich dať nazad. Len som chcel vedieť, či mi ich opatrujete. No možno majú starí mládenci naozaj starosti s úsporami, za to však nemajú starosti s deťmi. A tie sú, ako budeme o chvíľu počuť, tiež nemalé. Začína odborník na deti Milan Kiš. Starostlivý otecko, hovorí synáčikovi, no tak vidíš, Maťko, vidíš, ako krásne som ťa okúpal. A pritom mamička stále tvrdí, že len čo vyťahne pety, tak sa nevieme bez nej zaobísť. Ale vieme, ocko, vieme. Ja som ti chcel povedať, že mamička mi pred kúpaním vždy vyzúva topánky. Čo sa páči? Jožinko, ty si dobrý chlapec. Ďakujeme ti. Zachránil si Miška, keď sa pod ním preboril ľad pri korčuľovaní. Zachránil si mu život, vyťahol si ho z vody, skoro sa chudák utopil. Arto, ja nie preto, ale on mal obuté moje korčule. Na televíznej obrazovke sa objavil nápis. Film, ktorý budeme premietať, nie je vhodný pre deti. Marienka hovorí oteckovi, otecko, a prečo tento film nie je vhodný pre deti? Buď ticho, veď uvidíš. Anička, pán doktor, prosím vás, nemohli by ste manželovi predpísať niečo na posilnenie? Viete, cíti sa akýsi unavený. Ale milá pani, prosím vás, veď váš manžel je veľmi čulý na svoj vek. Na svoj áno, ale na môj nie. Ďakujem. A ja sa teraz opýtam opäť starejších, aký rozsudok vynesú o vtipoch tohoto kola.
komisia vynáša tento rozsudok. Najlepší vtip bol vtip, ktorý povedal Milan Kiš. Milan Kiš, blahoželáme Milanovi Kišovi. A my na prijatie ďalšej svadobnej 100-korunovej zásielky odsudzujeme Marii Dvořákovou z Kolína. Svadobná zábava v Krakovanoch bude pokračovať ďalej. Dychová hudba, ako vidím, s dirigentom Ivanom Trchalom je pripravená a preto všetkých pozývam do tanca. Nech sa páči. Ponúknite sa aspoň niečo. Dnešná nevesta si svoj zelený venček odložila už skoro pred pol hodinou, to znamená, že už by mala mať aké také skúsenosti s manželstvom. Preto sa ťa pýtam, Michaela, čo považuješ za najčastejšiu príčinu sobášov? Tak to budú asi krstiny. Krstiny? Aha, no ďakujem pekne. Ešte dobre, že tá naša spoločná svadba potvrdzuje toto pravidlo ako výnimka. Necháme to radšej tak a pustíme sa do posledného kola vtipov, ktoré začína Zorka Kolínska. Dvaja starí priatelia filozofujú. Féro, a veríš ty v lásku na prvý pohľad? No verím. A čo si ty myslíš, že by si som si bol zobral svoju starú, keby som sa bol na ňu dobre prizrel aj druhý raz? Učiteľka sa pýta, že ako žiaci, povedzte mi nejaké vety o vašich rodičov, o mamičke, aby tam bolo slovo, mama je len jedna. Tak Janko hovorí, tak ja som bol minule chorý, mama celú noc nado mnou bdela, dávala im obklady, penicilín, moja dobrá mamička. Prečo? Mama je len jedna, veľmi dobre, pekne. Ty čo máš, Miško? Ja som bol minulé na výlete, mamička ma pripravila, zobudila ma ráno, odprevadila, dala mi dobre papať do kufríka. Ja jedol som, stále som myslel na svoj domov, na svoju mamičku, lebo mama je len jedna. Muricko, no tak čo ty máš, Moric? Včera prišiel k nám na návštevu strýko Viktor. Mama hovorí, Moric, choď do špajzia, dones dve fľaše vína. Išiel som do špajzia, otvorím a hovorím, mama! Pacient, pán Hufnagel, strčil lekárovi do vrecka 500 korún a vraví mu, pán doktor, prosím vás, predpíšte mojej manželke, aby každú hodinu aspoň 10 minút kloktala. Nech sa ja dostanem doma konečne k slovu. Manželka nežne hovorí manželovi, no tak predstav si, Ignácko, zajtra to bude rovných 30 rokov, čo sme spolu. Veru, áno, to je doba. Mal by si zarezať kohúta. A prečo? On za to nemôže. Výborne. A opäť dávam slovo starejším. Áno, tento raz bol najvtipnejší Ľubomír Gregor. Ľubo Gregor víťazí v štvrtom kole. To znamená, stovku posielame do Topolčian Janke Jančovičovej. Blahoželáme. Chtěla bych znát už teď jednoho pána. To by tak rád.
nechceš zrovna málo. Za něhož mám jedno provždy být dáno. To by tak hrálo, ty nechceš zrovna málo. Někde to má přece být předem cáno. To by tak hrálo, ty nechceš zrovna málo. A co je psáno, by mělo být dáno. To by tak hrálo, ty nechceš zrovna málo. Já šla bych se s ním projít a řekla bych mu chlapce, vím, kdo mne stojí, snad nezprásla bych ruce, snad ne. To by tak hrálo, ty nechceš zrovna málo. To by tak hrálo, ty nechceš zrovna málo. Musím to říct, nechci skutečně málo. To by tak hrálo, ty nechceš zrovna málo. Když už se vdát, aby za to to stálo. To by tak hrálo, ty nechceš zrovna málo. I být jako stálo. To by tak hrálo. Všude bála. To by tak hrálo, ty nechceš zrovna málo. A přitom všem jsem skromná, což není zvykem u žen. Vždyť nechci 10 komnat, chci prostě jenom muže, nic víc. To by tak hrálo, ty nechceš zrovna málo. To by tak hrálo, ty nechceš zrovna málo. Co za to, co za to, to má se vidět předem. Nechci skutečně málo. To by tak hrálo, ty nechceš zrovna málo. Snad právo mám, aby štěstí mi přálo. To by tak hrálo, ty nechceš zrovna málo. Kdo mě chce mít, musí být jako skála. To by tak hrálo, ty nechceš zrovna málo. Když bude chtít, abych já tak hrálo, ty nechceš zrovna málo. A přitom všem jsem skromná, což není zvykem u žen. Vždyť nechci 10 komnat, chci prostě jenom muže. Co za to, co za to, to má se vědět předem. Co za to, tak pochlup se svým věrem. To by tak hrálo, ty nechci zrovna málo. To by tak hrálo, ty nechci zrovna málo. Tak zaspěvali jsme si... Ďakujem, na zdravie nevesty sa pripíja. Zaspievali sme si a teraz... Včul už prestante krajíček, lebo sa zase rozrečníte a ja omeškám kino. Dnes, keď nakrúcame reláciu, prosím vás pekne, to ste mali ísť do kina včera, Miško. Však sem aj scel. 7 rázy sem si bol v kase kúpiť lístek, ale volajaký chmulo mi ho dicky pri vchode roztrhel. Ne? Aha. Dnes tam možná nebude. Dobre, dobre, my sa poponáhľame, aby ste to stihli. Starejší nám teraz povedia svoje posledné slovo. Ktorý vtip vyhlásime za vtip mesiaca? Tak po našej porade za vtip mesiaca vyhlasujeme vtip, ktorý hovorila Zorka Kolinská v druhom kole o krvnom... Zora Kolinská víťazí. Blahoželáme. Autorom, lepšie povedané autorkou vtipu mesiaca sa stala Eva Mozgvová, Horní mesto, a posielame jej svadobného myška, krásneho myška. Páni starší, páni mladší, páni svadobani, každá svadba, aj tá naša, musí mať raz konec.